Nechcel som hovoriť tie také povinné veci, že odišiel a velikán a tak, že na Vašovi bolo úžasné, že bol aj taký neobsiahnutelný. A čo to je ako s reklamou na prací prášok? Proste muža sa to nedotkne, to ide takto okolo mňa, že či vizír, alebo hen taký, alebo čo. Ale žena, keď to počuje 20 krát, tak stratí nervy, stane a ide do obchodu a kúpi vizír. Mňa by to nenapadlo. A tam naozaj, keď v tej rýchlosti na tej diaľnici na tú rybu narazí auto, tak to môže byť taký šmík a taká havária, tak som spomalil a vyšli sme z toho auta a tam bola takáto ryba. Ale Želka, vedia len pohovoriť, som si prišiel. Neneduj sa. No. Ježi, baba jedna. Ale karty si so mnou predsa nezahráš, nie? A nemusel som ani konvalinky voňať. Len čo prišiel kombáč a dal si vyholiť hlavu, vedel som konvalinky rozkvitli v nebých. Neskôršie potom dostal takú nervózu, začal mykať hlavou takto hľa. Moja téza naproti tomu znela, že práve spletitosť ľudských vzťahov umožňuje páchať zločiny, ktoré nemožno odhaliť. Ak dokážeš sniť, nedať však snom vládu. Myslieť, no dumy neurobiť cieľom. Do očí pozrieť víťazstvu i pádu a rovnaký byť k tým dvom nepriateľom. Viete, my lesníci to nemáme veľmi radi. Ale tým dvom som dal pokoj. Neublížili ani stromčeku, ani zvieraťu. Milý tvoj pokoj, hájiček zelený, každá halúska s mocami divnými. Keď šumie prebúdza dumania, ktoré zahasli s časami dávnymi. Pýtať úsvit v neznámych mestách. Pracovať do humoru a chváliť sa tým jeden pred druhým. Mlčať za hviezdnych večerov. Chcela ma vidieť pri práci, nemal som to dovoliť. Raz v noci ma zobudil jej krik. Snívalo sa jej, že na tom stole. To bola ona. Oni sa všetci dívali iba na úryvok. A všetci tu, jak sme boli, odrazu sme s týmto, čo sa tam udialo, sme žili. Niekedy si predstavujem peklo ako púšť, ktorá čaká iba na mňa.